prečo išla za tetou Zuzou? Išla som sa jej ospravedlniť. To sú mi čo za novinky? Ty si sa v živote nebola nikomu ospravedlniť. To nie je pravda. No je? To si s tým musela začať akurát dnes? No, ale však mami, ty si mi povedala, že si mám vymyslieť svoj vlastný trest. No však áno. Len som myslela, že urobíš niečo také, že týždeň budeš umývať riad, alebo týždeň budeš upratovať kúpeľňu, alebo niečo podobné. Ja som iba chcela byť čestná. Vždy si mi hovorila, aby som bola čestná. Ale áno, to je v poriadku. To je super. Len som s tým tak nerátala, že s tým začneš akurát dnes. No hlavne, že som kvôli tebe klamala. Tak mám ísť za tetou Zuzou a povedať jej, že som si to vymyslela. No dobré, aspoň dohovorí tomu hlúpe. Nie. Nechaj všetko tak, ako je. Povedz mi, prosím ťa, ako to ten tvoj otec robí? Čo? Klame celý život. Od rána do večera. Len tak, že si to ani nevšimne. A vždy sa mu všetko prepečie. A ja dám jeden pokus a mám prúser z toho na 3 roky. Mám, ja ti nerozumiem. Tak mám hovoriť pravdu alebo nie? Ale máš, samozrejme, máš. Hovor vždy len pravdu. Ja si na to nejako zvyknem. Ďakujem, že ste prišli. Prepáčte, že som si vás zase nechala zavolať takto mimoriadne a narýchlo. Ale potrebujem vám niečo dôležité povedať. Nestalo sa nič deťom? Nie. Súvisí to s tým, čo sme tu riešili minule, s krádežou prsteňov. Ale ja som počul, že sa už našli. Áno. Je to pravda. Mali ich na hlavách bábiky moje céry ako korunky. Ďakujem, že to beriete takto s humorom, ale nič to nemení na fakte, že tie prstene zobrala moja dcéra. Vikinka? Áno. Ja som tu prednedávnom rečnila o zlodejoch a podozrievala som vaše nevychované deti. A pravda je taká, že moja vlastná dcéra je nevychovaná, možno najviac zo všetkých detí. Takže na mieste je tu tá jediná správna otázka. Ako môžem viesť túto školu a vychovávať vaše deti, keď nedokážem vychovať svoju vlastnú dceru? Prečo nič nehovoríte? Pokojne sa do mňa pustite, zaslúžim si. Môžem ja. Nech sa páči, pán Veselovský, chcete odhlásiť Maťka zo školy? Čo? Prečo by som to robil? Maťko chodí do školy každý deň rád. A kde inde by som našiel takú dobrú, kvalitnú školu? No, ja len či po tom, čo sa stalo, máte dôveru? O inom som chcel. Neberte to osobne, ale mňa potešilo, že nie ste dokonalá. No to ani zďaleka nie som. No ale pôsobili ste tak. Doteraz. Ja neviem ako iným rodičom, ale mne je celkom sympatické, ako ste sa nám tu pred chvíľu priznali. Podľa mňa ste dobrá riaditeľka a výborná pedagogička. Ďakujem, pán Veselovský. Nie, to ja vám ďakujem. Už teraz sa teším, akože nedoma porozprávam o tom, že aj vy máte problém s výchovou vlastných detí, nie len my. Určite odľahne. Ja som na tom takisto. Mohli by sme založiť klub rodičov, čo si myslia, že zle vychovávajú svoje deti. Presne. Pani riaditeľka, počuli ste ten hrmot? Nie. To mi spadol kameň zo srdca, lebo viete, v kancelárii moje kolegyne neustále básnia o tom, aké majú úžasné deti a ja už som si myslela, že to len ja som taká neschopná a ja som sa kvôli tomu objednala aj k psychologičke, ale viete čo, kašlem na ňu, možno aj ona má nevychované decko. Pani riaditeľka, som nesmierne rád, že môj syn môže chodiť do vašej školy. Ďakujem. Aj ja. Pani riaditeľka, ďakujem vám. Ak občas zlyhá aj taká kvalitná pedagogička, ako ste vy, tak môžeme zlyhať aj my s manželom. A ja som úprimne šťastná, že Barborka chodí do takej normálnej školy s ľudským prístupom. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme. Ďakujeme vám za všetko, čo robíte, pani riaditeľka. Milí diváci, ak sa vám toto video páčilo, kliknite sem. Ak by ste chceli vidieť viac videí, kliknite tam.